V júni 2018 vyšla výzva na rozvoj čitateľskej, matematickej a prírodovednej gramotnosti. V októbri podala škola žiadosť a vo februári tohto roka ju ministerstvo školstva schválilo. 150 000 eur bude na konte školy pribúdať postupne, tak ako budú pedagógovia realizovať projektové aktivity. Je to zamerané teda v prvom rade na dve cieľové skupiny, a to sú žiaci školy, a druhé sú to pedagogickí pracovníci školy. Pre žiakov školy máme dve aktivity, ktoré sú zamerané na mimoškolskú činnosť, a druhá aktivita sú extra hodiny. Zapojiť sa môžu všetci žiaci. Peniaze z eurofondov sú určené na doučovanie, rozvíjanie talentových schopností žiakov, rôzne pokusy, exkurzie a podobne. Je tam v podstate 27 aktivít pre žiakov školy na dva kalendárne roky, pretože projekt je od 1. marca 2019 a mal by byť ukončený vo februári 2021. Od začiatku nového školského roka budú pre žiakov prvého stupňa zriadené tzv. Extra hodiny, kde vlastne bude posilnené v prvom ročníku prvouka, v druhom ročníku a štvrtom ročníku slovenský jazyk a v treťom ročníku matematika. Žiaci budú mať vždy o jednu hodinu v podstate navyše. Vyučovacie hodiny, ktoré pedagóg odučí navyše mimo svojho pracovného úväzku, budú hradené z tohto projektu. Peniaze naviac dostanú aj za ostatné aktivity. Pre pedagógov sú zamerané dve aktivity, a je to pedagogické kluby. Máme zriadené tri pedagogické kluby na škole. Matematický klub, klub čitateľskej gramotnosti a klub prírodovednej gramotnosti, kde učitelia sú rozdelení podľa aprobácií, a vlastne na týchto kluboch sa bude rozoberať metodika, akým spôsobom sa to má vyučovať, čo nové sa prinieslo, problém s deťmi so špeciálno výchovno-vzdelávacími problémami, akým spôsobom pristupovať k ním. No a každý tento klub je s výstupom, čiže vždy po takomto klube vlastne vznikne nejaký metodický list alebo pracovný list, ktorý vlastne bude pomáhať učiteľom nielen teda našej školy, ale budeme ich aj vlastne zverejňovať. Poslednou projektovou aktivitou bude interné vzdelávanie učiteľov. Pedagógovia, ktorí už prešli školeniami, budú lektormi svojich kolegov. Čo je zaujímavé, že v podstate nielen lektor, ktorý to bude vyučovať, alebo teda ktorý bude viesť toto vzdelávanie, ale aj účastníci tohto vzdelávania to budú mať finančne ohodnotené. Z projektu škola získa aj moderné učebné pomôcky do prírodovednej učebne a notebooky pre učiteľov v hodnote 30 000 eur.